Naša stredná odborná škola obchodu a služieb v Rimavskej Sobote sa zameriava najmä na odbory z oblasti služieb. Také kľúčové sú gastronomické odbory, kuchár, čašník, hotelová akadémia, potom tzv. Beauty odbory, kde je kozmetik, kaderník, ale aj stavebné odbory, potravinárstvo, čiže tá šírka je veľmi obrovská, široká. Sú to odbory od dvojročných učebných odborov cez trojročné učebné odbory, štvoročné, študijné odbory, 5-ročné, nastavbové štúdium, pomaturitné štúdium, čiže je to naozaj veľmi široký záber a preto aj musíme pokrývať vlastne tú populáciu čím najširšie. Tak mi samozrejme najdôležitejšie je samotný výchovno-vzdelávací proces, aby bol moderný, aby to bola moderná škola 21. storočia. Ale tým, že je zameraná na oblasť služieb a niektoré také možné atraktívne záležitosti, tak venujeme sa hodne rôznym aktivitám aj nad rámec bežného vyučovania, ako napríklad organizácia podujatia Forfest, ktoré je veľkou akciou krajín V4, kde súťažia žiaci v 8 kategóriách, viac ako 120 účastníkov to má bežne. Potom sú to rôzne aktivity so žiakmi, od plesu, aktivít študentského parlamentu, takisto aktivít pre zamestnancov, kde je tá sociálna práca veľmi široká. No a aj teraz sme vlastne organizovali v tomto fašiangovom týždni viacero aktivít, ako je napríklad študentský ples, ktorý je taký, na to povedať, že tradičný a sme radi, že ten študentský parlament ho rád organizuje. A potom takisto školská zabíjačka, týždeň českej kuchyne, tie týždne kuchyň ich býva viacero. Posledne sme mali taliansku kuchyňu, ázijskú kuchyňu. Takže tých aktivít je veľa. Chceli by sme aj na ďalšie odbory to rozvinúť, napríklad na odbore, na stavebné odbory, kde by sme chceli nejakú medzinárodnú súťaž zorganizovať pre týchto žiakov, ktorí sú často zo sociálne slabšieho prostredia, ale ktorí sa chcú odborne rozvíjať. Uplatnenie študentov je pomerne dobré. Samozrejme, doplácame aj na mnohé celospoločenské problémy, ako je vysťahovalectvo, ako je to, že časť absolventov nepracuje potom vo svojom odbore, hľadajú si iné uplatnenie. Ale v podstate ten, kto chce, tak to uplatnenie si zväčša nájde, či už v našom regióne, alebo potom tam, kde by mohli byť tie zárobky aj lepšie. My sme si vedomi, že často tu ostáva v našom prostredí skôr sociálne slabšia časť obyvateľstva aj mladých ľudí a my sa musíme sústrediť aj na ich vzdelávanie. Aj to je naša jedna z priorít. A samozrejme chceme aj kvalitné vzdelávanie, chceme aj také vlajkové lode mať, ako napríklad je hotelová akadémia, kde sú zahraničné stáže, kde tí všetci sa môžu naozaj veľmi slušne v živote uplatniť. Práve školou, ktorá má veľa mimoškolskej činnosti, veľa aktivít a že vlastne pomáhame aj rozvoju mesta mnohými aktivitami, napríklad stravovacími službami, organizovaní rôznych cateringov a vlastne pomáhame niekedy v takej charitatívnej oblasti, čiže ten záber školy je v celku široký.